Naša prvá slniečková hovorová rozprávka, čo skoro začne, bude o Ježkovi, Žuvačke a Matejkovi. Zatiaľ si, milé detičky, láškajte do svojich vyhriatých postielok, zavrite očká a počúvajte, čo vám práve teraz ja, Aca, rozprávam. A predstavujte si tento náš krásny slniečkový príbeh. Ak už ležkáte, môžeme začať. Bola raz jedna veľmi krásna hora, horička zelená a voňavá. Žili v nej rôzne lesné zvieratká a medzi nimi samozrejme aj náš kamarát Ježko. Tak ako všetci jeho ježiaci predkovia, mal aj on dlhé ostré pichliače, ktoré boli veľmi praktické. Nie len, že sa nimi Ježko chránil, ale napichol si na ne jablčka alebo hruštičky z plánok, ktoré rástli pod horou. A vôbec všetko, čo potreboval, doniesť do svojej domácnosti v lese. Ježko bol dobrý, ale neskúsený. Myslel si, že všetko, čo leží na zemi a je guľaté, môže byť pre neho užitočné. Ježkovi predkovia nevedeli a teda ani nemohli Ježkovi porozprávať, že hora je hora, ale za horou je mesto a v tom veľkom meste býva chlapček Matejko, ktorý strašne rád žuje žuvačku. Ježko ani nevedel, čo to tá žuvačka vlastne je. A odkiaľ by to vlastne aj vedel, keď bol iba obyčajný lesný Ježko. Tak sa stalo, že jedného dňa išli z toho mesta do tej hory na výlet deti zo školy. Aj Matejko. Ako vždy žul žuvačku a ako vždy nie jednu, ale odrazu až 5. Deti pochodovali, spievali, len Matejko nemohol spievať, lebo mu zavadzala tá velikánska žuvačková guľa v ústach. Tak Matejko len pochodoval a žul žuvačkovú guľu v ústach. Potom prišli deti na rúbanisko a uvideli, že tam rastie plno krásnych jahôd. Deti prestali spievať a povedali: Zastaviť, stáť, idú sa jesť jahody. A hneď sa aj na ne vrhli. Aj Matejko sa vrhol, ale zrazu zistil, že nemôže jesť jahody, lebo má plné ústa žuvačky. Matejko vybral teda žuvačkovú guľu z úst a položil ju k jednému pníku, aby sa mu náhodou nestratila. A tiež sa pustil do sladkých jahôd, pretože jahody boli sladké ako med. Deti sa najedli a aj Matejko sa najedol a keď sa potom poberali preč, Pána Jána, Matejko nemohol nájsť svoju žuvačkovú guľu. Jeden pníček ako druhý a Matejko raz nevedel nájsť ten svoj. Nedalo sa nič robiť. Oželel Matejko žuvačku a bežal za deťmi, aby sa mu nestratili a aby v tej hore neostal aj on sám. V ten istý deň sa na výlet vybral aj náš kamarát Ježko. Niečo si nájdem, povedal si. Pomaly treba myslieť aj na zimné zásoby. Kotúľa sa Ježko kotúľa a nič súceho nevidí. A keď sa už dokotúľal až na rúbanisko, zhýkol od prekvapenia. Aha, to je čosi pre mňa. To bude asi jablčko. Nie je síce červené, ale možno ešte nie je zrelé.
Aj vonia ako si čudne, ňuchol Ježko k veľkej guli pri jednom pníku. Vonia čudne, prečudne, ale možno je to také extra exportné jablko. A hneď si ho aj Ježko napichol na pichliač a už si po cestičke išiel s ním domov. Doma vo svojom brlôžku zavolal na svoje deti ježúratká. Priniesol som vám dobrotu. Extra exportné jablčko nevídanej farby a vône. Mama Ježica aj malé ježuriatka boli hneď pri Ježkovi a všetci sa tešili a všetci spoločne zahryzli do tej voňavej gule. Hrôza! Zahryzli a nemohli odryznúť. Gula sa im nechcela odlepiť od zúbkov, ani Ježkovi od pichliačov. A tak naťahovali každý kus tej gule. Utekali do jedného kúta, do druhého kúta a z tej gule sa len vyťahovali za nimi akési nekonečné gumenné špagáty. Ježko stál smutný uprostred izby. Ježica a ježuratá každé v inom kúte a žuli a žuli. Chceli vypluť to zlé naťahovacie jablko, lebo im nechutilo, no nemohli. Zuby mali polepené a len žuli a žuli. A od každého ježúratka i ježice sa ťahala dlhá gumenná niť k tej veľkej guli na Ježkovom chrbte. Celá Ježkova rodina žula a plakala. Čo my len teraz budeme robiť? Kto nás oslobodí od toho zlého naťahovacieho jablka? Ideme von, rodinka, povedal Ježko. Vonku máme kamarátov a tí nám určite pomôžu. Vyšli všetci, popredku Ježko s gulou na chrbte a za ním ako na špagátoch priviazaný, plačúci a žuvajúci ježuríci a ježica. Uvidel ich Zajko Pobehajko. Čo to máte vy? Čo to máte? Aké naťahovacie špagáty? Zrazu zabedákal smutný Ježko. Pomôž nám, kamarát. Pozri, celá moja Ježkova rodinka sa na mňa prilepila. Na toto exportné zlé jablko. Som kamarát a pomôžem. Zuby mám vybrúsené na kapuste, povedal Zajko a dal sa do toho. Zrazu zahryzol do gule, ale beda prebeda. Uteká Zajko od Ježka, uteká. A za ním sa ťahá žuvačkový špagát. A Zajko nejako nemôže rozlepiť zuby. Plače Ježko, plače Ježica, plačú ježurata a plače už aj Zajko Pobehajko, lebo už aj on žuje a žuje. Idú okolo líštičky 3 mladé sestričky. Líštičky, sestričky, pomôžte, vy máte zubiská ako nožiska. Odhryznite to zlé exportné jablko z môjho chrbáta a aj od mojej ženy, od mojich detí a aj od Zajka Pobehajka, nariekal Ježko. 3 malé líštičky urobili teda hryz a čo vám mám povedať? Už aj oni boli v tom. Žuli a plakali a nemohli sa odslobodiť od Ježka, lebo ten gumový špagát sa naťahoval a naťahoval. Tak už išli ježiaca rodinka, Zajko Pobehajko a 3 líštičky a žuli a plakali. Onedlho letel nad nimi skalný orol, mocný vták. Orol,
zavolal zúfalý Ježko. Ty máš zobák ani strach, ale buď dnes dobrý a oslobod nás od tohoto zlého jablka. Orol polutoval plačúce zvieratká. Ďobol teda do tej gule a šlus. Bol v tom tiež. Odrazu nemohol rozlepiť zobák. Vyletel ponad oblaky, potom až nad oblaky a za ním sa len ťahá gumenná šnúra. Mocný orol bol priviazaný k malému Ježkovi a len lietal a lietal, žul a žul a strašne nariekal. Do večera bol v lese poplach, lebo k Ježkovej gule bola už nalepená aj myška, aj medveď s medvedicou, aj 4 sojky a jedno malé srnčiatko. A všetci len žuli a nariekali, lebo gula bola síce už celkom maličká, ale ešte stále nechcela nikoho pustiť zo svojho lepkavého zajatia. Nakoniec, keď už bola veľká tma v noci, ďobla do gule aj stará múdra sova. Z gule už neustalo načisto nič. Sova sa nalepila na posledný kúštiček. A vtedy to všetko urobilo bác. Odpadlo od Ježka a všetci boli slobodní. Samozrejme nie celkom. Ešte 3 týždne chodili všetci a žuli to, čo mali v papulkách a v zobákoch. Ale už aspoň mohli chodiť a lietať, kade chceli. No žuli vodne v noci, žuli a žuli a žuli. A za 3 týždne tej Matejkovej žuvačky konečne vyžuli. Keby ste deti rozumeli zvieracej reči ako ja a prišli by ste do tej hory tiež ako ja, každý by vám porozprával, aká to bola pohroma, keď našiel Ježko na rúbanisku žuvačkové jablko. Krásnu dobrú noc a sladké sníčky vám želám a na budúce sa pripravte na ďalší krásny slniečkový príbeh.